Priatelia, dovolte mi ešte prihovoriť sa vám takto v predvečer Vianočného víkendu. Tento rok bol hektický, takže je na mieste sa stíšiť a pri stromčeku v kruhu najbližších si vychutnať pekné chvíle. Želám vám nielen pokoj a rodinnú pohodu, ale najmä, aby tieto sviatky boli pre vás zdravé, aby ste si ich aj vychutnali v zdraví, aj keď majonézový šalát s vyprážanou rybou sú tak trochu cholesterolové bomby, aby vám Vianoce aj pochutiny chutili a ja vám naozaj úprimne od srdca želám krásne prežitie týchto sviatkov v spoločnosti ľudí, ktorých máte radi. A tým z vás, ktorí sa ešte presúvate za svojimi rodinami naprieč Slovenskom, čo bude o niekoľko hodín aj môj prípad, želám bezpečný príchod do svojich domovov za svojimi najbližšími. Takže priatelia, zdravé, pokojné, šťastné a veselé sviatky prajem.